Sounds like Decka, ja vám toho chcem toľko povedať. Toto bol tak upršaný deň, ale oficiálne mám 22. Ráno som si napísala test z psychológie a potom už zrazu bol večer a začali sme piť tequilu. Radka sa pol hodinu rozprávala s čašníkom a zrazu zhasli svetlá. Dostala som typický portugalský zákusok, ktorý sme zjedli. No a samozrejme sme ho hneď išli vytancovať. Happy birthday, Emma! Happy birthday, Emma! No už sa trošku ukludníme, už je ďalší deň, ktorý bol výrazne kľudnejší, tak to využijem na to, aby som vám povedala, že tieto narodeniny vlastne boli úplne iné pre mňa, bola som v inej krajine. Stále a menej to začína byť o tých veciach, ale o tých ľuďoch, s ktorými to trávite. Veľmi som si vážila, že sa vieme zabaviť spolu, ako ste videli na party, ale rovnako sa ten istý víkend stretnúť aj u niekoho doma a prekecať spolu hodiny. Takže toto je vaša aj moja pripomienka, že to najkrajšie je úplne normálne. Ďakujem, že môžem byť normálne aj s vami.